Život bez internetu je už dnes pre mnohých nepredstaviteľný. Nakoniec mnohé služby nám zabezpečuje práve táto najväčšia verejná počítačová sieť, no s jej rýchlosťami to nie je všade na Slovensku rúžové. Aj preto sa vláda rozhodla pripraviť stratégiu rozvoja širokopásmového internetu. No a celkom vhod do toho zapadá nové, až neuveriteľne rýchle internetové pripojenie od slovenského Antik Telekomu, ktoré je postavené aj na inovatívnych technológiách Huawei a rýchlosť 10 gigabitov za sekundu. To sú časy. Ešte v marci 2021 predstavila Európska únia tzv. Digitálny kompas, ktorý združuje viacero cieľov práve v inovatívnej digitálnej oblasti, ktoré by mali byť naplnené do roku 2030. Jedným z tých cieľov je, aby v oblasti tej digitálnej konektivity každá domácnosť mala gigabitové pripojenie a aby všetky tie oblasti, kde ľudia žijú alebo pracujú, mali aj 5G pripojenie. V tomto smere sa preto v Únii objavujú aj nové investície do rýchlych optických sietí. Zväčša ich v európskych krajinách buduje štát, čo však nie je príklad Slovenska. Bohužiaľ musím povedať, že od nášho členstva v Európskej únii sledujem využitie eurofondov na takéto účely a zatiaľ to nebola veľká sláva. U nás sa teda do rozvoja širokopásmového internetu púšťajú zväčša súkromní operátori. A práve chýbajúca gigabitová konektivita v našej krajine bola výzvou aj pre východoslovenský Antik Telekom. V ich sieti je však ponovom tých gigabitov oveľa viac. Dnešným rokom sa dostáva na Slovensko rýchlosť tzv. 10 gigabitov. Jedná sa o prenosovú datovú rýchlosť domáceho internetu voči okolitému svetu. Práve toto novodobé pripojenie používateľom umožní, že každý jeden člen domácnosti bude mať naozaj rýchly prístup k internetu. Nie len, že jeden počítač by mal mať dostatočne rýchlu kapacitu, ale aj ďalšie zariadenia v domácnosti by mali byť dostatočne pripojené na internet, aby si rodina vedela pozerať 4K film možno na viacerých televízorov, aby sa deti vedeli hrať počítačové hry, prípadne mohla byť edukatív alebo vzdialená výuka robená týmto spôsobom. Nové pripojenie tak už nespôsobí kolíziu, napríklad pri videohovore z domácej kancelárie v čase, keď sú na domáci internet zároveň pripojené aj deti s dištančným vzdelávaním. Hlavnou výsadou dobrého pripojenia je kvalitný router a vlastne príchod tzv. Bezdrátového štandardu Wi-Fi 6 umožňuje pomerne veľmi rýchle bezdrátové pripojenie. Bežný domáci gateway, ktorý má vstup 10 gigabitov, má viacero 1-gigových portov pre pripojenie, dajme tomu domácich počítačov a rýchly bezdrátový internet je to, čo si myslíme, že v najbližšie roky bude trendom práve aj v tejto oblasti. Svoje obrovské plus prinesie rýchle pripojenie aj nadšeným počítačovým hráčom. Otvorením týchto možností práve tá latencia spomalenia, čím sa chápe tá reakcia pohybu myši voči interakcii, ktorá by mala byť práve pri tom cloud computingu, je veľmi podstatná. Tento segment bude hrať veľkú úlohu, nakoľko interakcia práve tej rýchlosti im umožňuje aj napriek tomu, že počítač je v nejakom vzdialenom datovom centre, umožní hrať, ako by bol u nich na stole. Aby sa 10 gigabitová rýchlosť dostala ponovom do domácností, pre vybudovanie infraštruktúry využil Antik Telekom moderné komponenty od Huawei. 10G Phone je ďalšou generáciou technológie optického prístupu, ktorá dokáže veľmi rýchlo nahradiť predchádzajúcu GPON infraštruktúru. Stačí len vymeniť koncové zariadenie v domácnosti a samozrejme vysielač na strane operátora. Až niekoľkonásobne sa tak zrýchli predchádzajúce pripojenie, a to nie len pri downloade, ale aj pri uploade. S technológiou má už Huawei značné skúsenosti po celom svete. Ich rýchle 10 gigabitové pripojenie sa používa v rôznych oblastiach, vrátane mnohých cloudových služieb. Domácnostiam sa zase rozšírili možnosti v oblasti domácich kancelárií a zábavy. Do tretice môže byť technológia efektívnym nástrojom aj z pohľadu obstarávacích nákladov pre mestá a obce, ktoré tak dokážu budovať myšlienku Smart Cities, napríklad aj v oblasti vzdelávania či pri telemedicíne. Huawei už dlhodobo prináša inovácie v oblasti infraštruktúry pre konektivitu. Rozhodne za tým stojí aj to, že viac ako polovica príjmov spoločnosti ročne putuje do výskumu a vývoja.
Každých 5 až 7 rokov sme svedkami veľkých krokov napredovania technológií, takže v rámci mojej predpovede si dovolím povedať, že asi o 5 rokov sa dočkáme technológie 15 gigabitového prenosu. Po novom sa teda už aj našinci v istých lokalitách môžu tešiť z extrémne rýchleho internetu, čo môže podľa Antik Telekomu prispieť aj k rozvoju slovenských startupov svetovej úrovne. Operátor navyše dokazuje, že aj odľahlejšie časti Slovenska môžu mať 10 gigabitové pripojenie, ktoré bolo doteraz výsadou len svetových metropol. A tak si popri Singapure užijú poriadnu internetovú rýchlosť aj domácnosti v Stropkove či v Čiernej nad Tisou.